pódiové umiestnenia, takže to je najlepšia reklama pre východoslovenskú hasičskú superligu, aká môže byť. A poďme si urobiť ďalšiu reklamu, poďme si pozrieť pekný útok od žien. Proslaviť. Za to by sme tu mali nejaký ten prílas, to preto to družstvo, ktoré práve sledujeme na trati trošku. Teraz vás sledujete na trati, včera v Rajskom kole prienovi. Miesto, kde sa učili o niečo až na